Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento plastový pohár s objemom pol litra 500 ml. Poháre ponúkame v rôznych farebných variantách, kedy si v našom obchode môžete vybrať presne tú variantu, ktorá sa vám najviac páči a ktorá pasuje k vášmu štýlu, k vašej osobnosti. Pohár sa skladá z dvoch častí, kedy vrchná časť je klasický vrchnák plastový, ktorý bráni unikaniu obsahu pohára mimo pohár. Vrchnák je vyrobený z tvrdého plastu, kde jedna strana slúži ako otvor na pitie, druhá ako na unikanie vzduchu pri vyprázdňovaní pohára, aby sa nám nestávalo, že nám bublinky vbehnú do úst. To vyhotovenie je samozrejme z plastu, ktorý je bezpečný pre styk s potravinami, neobsahuje žiadne BPA látky, ktoré sú škodlivé zdraviu. To použitie je viacnásobné, vydrží veľmi veľa. Kvôli dobrej starostlivosti je tento povrch z vnútornej strany veľmi hladký. Naopak z tejto vonkajšej strany je tento dekor, táto potlač trochu drsnejšia, kvôli tomu, aby sa nám pohár dobre držal v ruke a nešmykal sa nám pri manipulácii. Je vhodný ako na studené, tak aj horúce nápoje. Ten rozmer je taký, že nám vôjde do každého držiaka, či už v aute, v kancelárii alebo podobne.